Janka mala dvoje detí. Chlapček. Ahoj! Chlapček sa volá. Dáme, chytáš si to? Obidvaja sa veľmi radi spolu hrávali. Ale nespadni. Naháňali sa po dvore, hrali sa s loptou. Aké mraky. Počkaj, víš čo, bude taká Mali búrka. sa. Ale nebude. Tak, ako by sa mal mať rád každý pracující. To je taký ten obrovský Jedného mrak, vieš? Však Janko Veď včera tu bola aj lietadlo. Marienka, No, ja som dostal asi ten najviac bombastický nápad na svete. aký, Janko? Pôjdeme spolu do lesa a nikomu o tom nepovieme. Akože ani našej mamičke. Nie? No, Janko, tak to vôbec nie je dobrý nápad. Veď ty veľmi dobre vieš, ako sa o nás bojí. Ale prosím ťa, mamička je tak celý deň iba varí, upratuje, umýva okná, že? No, ani si nevšimne a budeme tu naspäť. Ale Janko, podľa mňa by sme tam aj tak nemali ísť, lebo určite bude búrka. Nepočuješ, ako sa vtedy blízkalo? To bolo pred chvíľou a určite by sme sa mohli niekde stratiť. A vieš čo, Marienka? Ja viem, prečo nechceš ísť. Ale ja som Pretože nepovedala... Marienka je strachopút. Ja? Áno. No tak to teda, Janko, vôbec Ale nie je si. pravda. Ja žiadny strachopút nie som. Nie som. Janko, Asi, dobre, tak si strihneme, o to, či strachopút si, alebo nie si. No dobre, Janko, ale na tri, Dobre. Raz, dva, tri. Kameň, papier, nožnice. Počkaj, veď O, to je to- remíza. ešte raz. Ešte raz. Kameň, papier, nožnice. Oj, tak to teraz vyhrám ja. Ja vyhrám. Kameň, papier, nožnice. Teda kameň. Nie, mala si nožnice, ja mám kameň. Marienka prehrala, Marienka je strachopút. To Vidíš, aj není Osmi ti to povedal. Janko, to vôbec není pravda, veď ja som mala kameň. Určite. No dobre, Janko, tak keď si o mne myslíš, že ja som taký strachopút, tak vieš čo? Čo? Tak ja na ten výlet pôjdem s tebou. Naozaj? Naozaj. Ideme? Tak poďme Ideme! na výlet. Ideme spolu na výlet, zažijeme to, čo doma nie. Bude to veľká zábava, naša mamka nič nezbadá. Janko, ja mám trošku strach, no s tebou sa nemusím báť. Si predsa môj veľký brat. A daj ruku a vytočí a zakrúť sa. Veľmi rád. Naspäť. Počkaj, Čo? ideme sa zahrať a znova A Marienka, to tak poďme hrať. Veľmi rád. Počkaj, ale kadiaľ sme došli? Ale to neboj sa, pozri, ako je tu krásne, nie je to jedno. Ideme kadiaľ? Dobre, tak poďme sa deť. Ideme spolu na výlet, zažijeme to, čo doma nie. Bude to veľká zábava, naša mamka nič nezbadá. Nudiť sa už nebudeme, dobrodružstvo zažiť chceme. Budeme sa spolu smiať a život si len užívať. Užívať. Len užívať. Joj, Marienka, cítiš ten vysokohorský donovalský vzduch? Veru, Janko, ty si už videl takýto veľký strom? Asi ani nie. Ale, wow. Pozri, Čo? aké malé muchotrávky tu sú. Jej. Ukáž, toto je taká rúžová. Janko, ale ty nemôžeš predsa chytať. Sú krásne, ale čo si zabudol, veď tie sú otrávené. To nemôžeš len tak chytať. Joj, tak to probám ďalej. Čo je? Pozri, aký tu je taký veľký medveď, takej šiltovke. Ale pozri sa tam vzadu, aká krásna srna vedľa neho. Ale Janko, pozri, a tam vzadu vidíš úplne, tam sú také kvietky. Áno, a to sú včeličky. No, Janko, je tu naozaj krásne, ale No,
Ale ja vôbec neviem, kadiaľ sme šli, Janko. Aha, veď... Ja si pamätám, A ja že tiež, určite... sme šli tadiaľ. No vlastne nie, Janko, tadiaľ. Marienka, že sme tadiaľ. Nie, tadiaľ, Marienka. Ja som starší, ja si veľmi dobre pamätám, že sme išli okolo muchotrávok, okolo toho veľkého medveďa, okolo tej krásnej srny a okolo kvietkov a včeličiek. Hovorím, ideme tadiaľ. No dobre, Janko, tak poď prvý. Tak poď. Tak. Jau. Čo je? Jau. Janko. Jau. Janko, nekrič, čo sa ti stalo? To brúško ma bolí. Si určite zjedol tú muchotrávku, Janko, ja som ti vravela, že to nemôžeš jesť, že je otrávená. Janko, ja neviem, ideme volať 112? Dobre, tak nemá niekto telefón, doktora 112, Marienka, rýchlo. ale veď ja som iba hladný. Janko, to nemyslíš vážne? No, myslím. Tak ty si hladný a robíš tu taký cirkus. Veď by sa ťa zlakol aj ten medveď, Janko. No poď, neboj sa, poď si niečo nájdeme, dobre? Počkaj. Čo je? Au. Marienka? Au. Jau, Janko. No, aj teba boli brúško, aj ty si určite hladná. Ja som ti vravela, že sme nemali nikam chodiť, nebol to dobrý nápad. Au. Marienka, Čo je zase? domček. No, zaj. Ako pekne vonia. No lebo má na sebe medovníky. Bože, ak to vie, ako chutí. Škoricové. Ja to asi idem dať. Janko, ale to nemôžeš. Prečo? To je cudzí domček. Ale iba naozaj trošku, dobre? Iba trošku. Ten je jahodový. Čo tu robíte? My. A čo odo mňa chcete? Detičky, poďte bližšie, no nehambíte sa. Poďte ku mne, ukážte sa mi, nech vás dobre vidí. No, ako sa volá? Ja sa volám Janko Ďatelinka. Janičko, a ty? Ja som Marienka. Marienočka, Janko a Marienka. Ale je to ako z rozprávky. A kamže sa chystáte, čo? No, my sme trošku zablúdili, Ale už vieme cestu, ideme tadiaľ. Takže poď, dovidenia. Stajte! Lebo strelím. Poďte naspäť. Ruky hole. Poďte bližšie, no. Tak ja sa nemusíte báť. Ďurence, nikam nechoďte. Veď ja som stará, dobrá tetuška. Ja som napiekla. Napiekla. Koláče. Koláče. Jahúdkové. Jahúdkové. A tebe, dušička moja drahá. Tebe som napiekla muchty s bukom. Čo s tými? Teda buchty s makom. Jaj, no to nemôžem. A toto, že nemôžeš. Bezlepková dieta. Jaj, no dobre, tak čo ti dám, no? Cukríček. Ani to nemôžem. A to už prečo? Diabetes. Jaj, no dobre, tak čo vám dám, deťurence? No tak vám... Tofu! Tofu. Tofu. To nechceme, ale ďakujeme naozaj veľmi pekne. Nikam nepôjdete. Ja niečo vymyslím, čo vám dám, deťurence moje krásne. No, nebojte sa, ja som napiekla perničky, dáte si, nebojte sa, bude dobre. No ja neviem. Tak iba naozaj Trošku si dáme. No vidíte, to som chcela počuť, hneď je život krajší. Šupidom do domčeka a otočte mi ho. Dobre. Otočte, aby mi nikto neviedal moje perničky.
Ja sa na vás teším. Po 275 rokoch mám návštevu. Ďakujeme, teta. Na stole sú koláče. Teraz už budú navždy moji. Už mi neujdu. Ja som baba strapatá. Ja mám špicaté a pazuchy chlpaté. Dávno nejde elektrina, nenavarím, neupracem, špínu hlas pracujacem. Čári, mári, fuky, luky, pripravím si kilo múky a každého zaraziem. Lebo čo? Áno, dlho hľadujem. Pripravím si kilo múky a každého zaraziem. Lebo dlho hľadujem. Ja nie som len taká hociaká. Bude polievočka. Ideme ešte raz. Ja som baba strapatá. Zubisko mám špicaté a pazuchy chlpaté. Čári, mári, fuky, luky, pripravím si kilo múky a každého zaraziem, lebo dlho hľadujem. Čári, mári, fuky, pripravím si kilo múky a každého zaraziem, lebo dlho hľadujem. Uj, asi dostanem infarkt. Toto by som nemala tak často robiť. Uj, Janko a Marienka. Už idem, deťurence. Už som pri vás. Jaj, no vy počkajte. Veď vy dostanete. Dobrý deň, to vás ste. Ješika ich zobrala do domčeka. Ešte ju pekne navarila, pohľadkala ich a poprikrývala, aby sa viac nebáli a uložila ich do postielky. Ráno im upiekla šišky s jahodovým džemom a sladkým mliečkom. Celé dni ich krmila ako prasiatka. A tak išiel deň za dňom. Od tej chalupy nebolo chodnička ani sem, ani tam. Nuž ani nevedeli, kaďaľ by sa domov pustiť mali. A Ježibaba Veru striehla na nich ako mačka na myši, aby jej neušli. Janko, teraz jej môžeme obísť, poď. Ty spíš? Janko, spať budeš doma, poď potichu a pomaly. Potichu. Čo to má znamenať? Práve vám odzvonilo. Kam si šiel? Ja som šiel za... Tak ja som... Bol som tak cikať. Ale veď záchod je vo vnútri, nie? No, mi netreba už strašne od rána kakať. A keď tak cítim, tak už ti ani netreba. Deťurence, vy ste ma chceli okavať. Nie. Vy si to sa nerobíte, dobrý deň. Rozdelíme si robotečku, keď ste taký hyperaktívny, čo? Marienka, áno. Vieš, ako vyzerá? Nie. Ako moja nová upratovačka. Takže poďme, metla k domčeku a poďme, nech je to tu všetko tipi-topi. To je môj krásny chlapčúrik. No poď sem bližšie. Ty si. On je chudý. No nič. Ty budeš papkať a potom bude opekačka, dobre? A ideš ukážu. Učekaj. To je môj krásny chlapček. Dáme to! Poďme! Mariana, nie, takto sa nezametá. Turizmu. Raz, dva, tri, raz, dva, poďme. Nech sa to tu všetko leskne. Môj krásny chlapček tu je. A teraz budeš papkať. Ja som zabudla. Koreniny, ingrediencie. Hneď som tu, deťurence.
Ježibabu? Nie. No ja neviem, prečo ťa tak vykrvuje, ale asi na tú grilovačku budeme jesť teba. Marienka, veď ja sa ale nechcem jesť. Veď ani ja ťa nechcem jesť, Janko, čo si myslíš? Neboj sa, my jej spolu utečieme, dobre? Mám plán, že ráno sa zoberieme a spolu jej utečieme. Čo to tu sú za debaty? Vy máte nejaký debatný krúžok? Nie. A bezo mňa. Dobre, koniec žartov, ideme pátkať. Jedna lyžička za mamičku. Nechcem. Ale chceš! Janka, fajnotka. Zaudecka. Pôjdeme, ňam. A teraz, za môjho škrečka, ktorý mi minulý týždeň, povedzme, že už je. Fajnotka, môj žabací vývan z Litromoctu. Ide byť promenáda v plavkách. Marienočka, prezradím ti veľké tajomstvo. Večer budeme mať hostinu, dobre? No, a ty nachytaj dažďovú vodu. Budeme to potrebovať. A teraz rozkúriť pec, poďme. Ideme. Ako sa na teším. Tu je môj krásavec, poď sem. Čo sa zapodača? Poďme, promenáda v plavkách, ideme. Jedna nôžka, druhá nôžka, ideme. No dobre, čo som ti to tam dala? Z teba model nikdy nebude. Dobre, aspoň mi ukáž brušinko. No, ukáž mi riťušku. Tu? Ňam. A ukáž mi pršťok. Joj, slinky, šešu. No Mariena, kde si toľko? Juj, s tou Marienou. No poďme, otváraj tú pec. Poďme. Moja pecka. A teraz, deťurece, prineste mi lopatu. Lopatu? Vy prvýkrát počujete slovo lopata? Nie. Čo sa na mňa tak dívate? Poletíme do teplúčka, no nie? Ale my sme v Cyprčku boli sme na Cypre a... No tak pôjdeš na druhú dovolenku, a môžeš si vybrať aj destináciu. No dobre. Poďme, Jano, sadaj na tú lopatu. Ale ja neviem, ako sa sedí na lopate. No, Janko nevie. Ja neviem, lebo som chodil do pomocnej. Jano, dobre. Ukáže ti to Marienočka. Poďme. No, tak na lopate sa sedí. Už sa mi to... Sa sedí takto. Nie? Ale my tu nie sme v žiadnom fitku. Nie, veď takto zasedí na lopate. Veď sa o to opieráš ako taký robotník. Ja vedie položiť a takto zasedí na lopate. Nevajte ma, deťurece, sadaj na tú lopatu. Ja som si už spomenul, ako sa sedí na lopate, veď na lopate sa predsa sedí takto. Čo to robíš? Deťurence, vy ma pripravíte o všetkým. Vy veď vás zošedí, viem, no nič. Musím ísť za tým doktorom, aby mi predpísal silnejšie lieky, lebo Lexaurin nepomáha. Nebajte ma. Sadajte na tú lopatu. Dobre, urobíme to takto. Ja sa zmením na pani učiteľku, aj keď veľa mi k tomu nechýba. Naučím vás, ako sa sedí na lopate. Natáčajte, poďte, toto bude tutoriál, dobre? Lebo vy v dnešnej dobe nič neviete iné, iba šmykať to tým prstom po mobile, čo? Kto vie? Ale na lopate nie. No poďme, sadajme. Tak. Nie, vyššie. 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 Tu dole, lopatu. Tak. Uj, moja hlava. Poďme, jedna nožička. Pozri, ako sa boja toho dažďa. Ako keby im to ublížilo. Poďme, druhá nožička. Aspoň porastieme. A zadok vyššie trošička. Kapíš to? Ďakujeme. Čo to robíte? Aj s lopatou.
Počuješ? Ticho, Janko. Ona zhorela! Dokázali! Janko, teraz by sme si mali niečo sľúbiť, Janko. Áno. Už nikdy bez opýtania nepôjdeme ďalej, ako nám mamička dovolí. Sľubujem. Sľubujem. A teraz už naozaj poďme, lebo začína pršať. Tadiaľ. Janko, Tadiaľ. Tak toto bol príbeh o Jankovi.